Moje meno je Natália Klieštiková, aktuálne pracujem na pozícii social media manažer. Štúdium na digitálnej univerzite jednoznačne prekonalo moje očakávania. Na základe odporúčania recenzií od úspešných absolventov som vedela, že nepôjde v podstate len o štúdium založené na nejakých teoretických poznatkoch, ale naozaj pôjde tam aj o prepájanie týchto poznatkov do praxe. Taktiež určite som si počas štúdia na digitálnej univerzite uvedomila, aký je online marketing komplexný, že naozaj tie jednotlivé oblasti na seba nadväzujú a jedna bez druhej častokrát efektívne nemôžu fungovať. A určite teda ma veľmi zaujali poznatky zamerané na marketingovú stratégiu, lebo o tomto som nevedela až tak veľa a práve tu som si uvedomila, že aká je tá marketingová stratégia pre značky, podnikanie, služby naozaj dôležitá. Volám sa Lukáš Bednár, som marketingový konzultant. Veľmi oceňujem formu, lebo v podstate mohol som sa zúčastniť reálne na prednáške v daný čas, danú sobotu. Prípadne som vedel byť pripojený online, čiže som sa vedel rozhodnúť flexibilne do poslednej chvíle. Sice som v online marketingu 16 rokov, ale bolo zaujímavé vidieť, že v rámci 16 tém, ktoré sa prednášajú v rámci prvého pol roka, som si odniesol aj nové vedomosti. Moje meno je Dagmar Šebová. V našom rodinnom vinárstve Šebovinery sa venuje marketingu a hlavne mojou srdcovou záležitosťou je propagácia slovenských novovyšľachtených odrôd viniča. V každej firme je čo zlepšovať, tak by som to povedala. A pre mňa bolo veľa aha momentov, hlavne počas workshopov MBA štúdia. A najviac asi spomeniem projektový manažment, čo bola jedna z tém, ktorá nás veľmi potrápila, ale pochopila som, prečo aj v našej firme niekedy veci nezafungovali tak, ako mali. Dnešný digitálny a online svet už funguje úplne inak. Ja som sa to snažila uchopiť nejakou metodou pokus-omyl. Potom som niekde natrafila na referencie digitálnej univerzity a musím povedať, že mňa presvedčil zoznam lektorov. Volám sa Dominika Wernerová, pôsobím ako odborný asistent na Ekonomickej univerzite v Bratislave a taktiež ako marketingový špecialista pre firmy. Páčilo sa mi všetko od organizácie, množstva ľudí inšpiratívnych, ktorých som tam stretla, taktiež zaujímavosť všetkých tém, ktoré sme tam preberali a myslím si, že to bola naozaj skvelá skúsenosť do života. A nakoľko som digitálnu univerzitu začala realizovať, keď som bola na stáži vo Valencii, tak tam som pracovala ako digitálna marketérka a rovno som teda všetko, čo som sa naučila, pretavovala do mojej práce a boli z toho všetci veľmi nadšení, takže aj tam som videla vlastne tie výsledky, že to stálo naozaj za to a že tá investícia bola skvelá. Ahojte, moje meno je Patrik Vozár, mám aj skúsenosť z marketingového prostredia, pracujem v jednej veľkej korporátnej spoločnosti. Štúdium na digitálnej univerzite sa mi páčilo veľmi, pretože bolo naozaj skutočne komplexné a išli sme v jednotlivých témach alebo oblastiach úplne do detailu a vlastne aj jednotliví lektori dali také svoje nejaké vedomosti alebo aj znalosti špecifické z toho ich prostredia, kde oni pôsobia, jednotlivým oblastiam a hlavne teda tá komplexnosť toho štúdia sa mi na tom páčila najviac. A ja som absolventom digitálnej univerzity. A som absolventkou digitálnej univerzity. A som absolventkou digitálnej univerzity. A aj ja som absolventom digitálnej univerzity. A ja som absolventom digitálnej univerzity.